Viete si predstaviť, že existujú hodinky, ktoré stoja viac ako dom. Vo svete luxusných hodiniek sú časomery oveľa viac, než len nástrojmi na meranie času. Sú to skutočné umelecké diela, vyrobené z drahých kovov s fascinujúcou históriou. Dnes vás vezmeme na cestu svetom luxusných hodiniek. Spoločne objavíme, čo ich robí tak výnimočnými. Ich krásu, zložité mechanizmy a vzácne materiály, z ktorých sú vyrobené. Odhalíme príbehy 10 najdrahších hodiniek na svete a budeme obdivovať ľudskú genialitu a nadčasovú krásu. Od dielní majstrov hodinárov až po zbierky celebrít a kráľovských rodín budeme svedkami hodnoty remeselnej práce a tradície. Zistíme, ako sa hodinky stávajú viac než len šperkom a menia sa na symbol moci a vplyvu. Naša cesta sa začína v roku 1933 uprostred druhej svetovej vojny. V tejto ťažkej dobe predstavila slávna manufaktúra Patek Philippe svetu nové hodinky REF 520M. Dnes majú tieto hodinky hodnotu 5,7 milióna dolárov. REF 520M vyrobené z 18-karátového zlata ukrývajú vo svojom elegantnom a minimalistickom dizajne neuveriteľne zložitý mechanizmus. Tieto hodinky majú večný kalendár, ktorý je potrebné upraviť až v roku 2100 a ukazujú čas spôsobivou presnosťou. Inšpirované hodinkami, ktoré nosili králi a kráľovné REF 520M sú symbolom krásy a nadčasového luxusu. Pripravte sa žasnúť. Vitajte vo svete, kde sa umenie hodinárstva stretáva s trblietaním drahých kameňov. Billionaire od Jacob & Co. s cenou približne 7 miliónov dolárov je príkladom luxusu a odvážneho dizajnu. Tieto oslňujúce hodinky sú vykladané 260 karátmi diamantov, každý brúsený do tvaru smaragdu. Na zápesti boxera Floyda Mayweathera tieto hodinky vyžarujú sebavedomie a silu. Za týmto extravagantným luxusom sa skrýva zložitý mechanizmus, ktorý vytvorili hodinári z Jacob & Co. Teraz sa presunieme v čase do sveta vintage hodiniek s ich nezameniteľným čarom. Je to fascinujúca kombinácia histórie a remeselnej zručnosti. Toto sú Rolex Daytona, ktoré patrili hollywoodskej legende Paulovi Newmanovi. Tieto hodinky, ktoré kedysi zdobili jeho zápestie, sa stali skutočným kultúrnym pokladom. V roku 2017 boli vydražené za rekordnú sumu 7,8 milióna dolárov. Svojím jedinečným ciferníkom a gravírovaním na zadnej strane púzdra sa tieto hodinky stali najdrahšími Rolex, aké boli kedy vydražené. Legendárny herec, ktorý ich nosil, spolu s ich vynikajúcim stavom, robia z týchto hodiniek neoceniteľný kúsok. Patek Philippe REF 520 s hodnotou 23 miliónov dolárov predstavujú začiatok éry hodiniek s večným kalendárom. Tieto revolučné hodinky, uvedené na trh v roku 1941, boli prvým chronografom na svete, ktorý kombinoval večný kalendár. Iba 4 kusy tohto modelu boli vyrobené z ocele, čo z nich robí mimoriadne žiadaný objekt pre zberateľov. Patek Philippe REF 580 predstavujú filozofiu značky, hľadanie dokonalosti. Tieto hodinky otvorili novú éru vo svete luxusných hodiniek. REF 518 posunuli umenie hodinárstva na novú úroveň a naďalej inšpirujú celé generácie. Chopard 201 karat s cenou 25 miliónov dolárov sú skutočnou symfóniou lesku. Tieto hodinky vykladané 874 diamantmi s celkovou hmotnosťou 201 karátov pripomínajú hviezdnu oblohu. Chopard 201 karat prekračujú hranice tradičných šperkov a vytvárajú fascinujúcu hru svetiel a tieňov. Remeselníci z Chopard osadili každý diamant s mimoriadnou presnosťou, výsledkom čoho je ohromujúca krása. Jaeger-LeCoultre Joyery 101 manšet s hodnotou 26 miliónov dolárov sú jedinečným majstrovským dielom, ktoré spája kráľovskú eleganciu s hodinárskym umením. Tieto hodinky, vytvorené na oslavu 60. výročia korunovácie kráľovnej Alžbety Kapel, sú príkladom majstrovstva a elegancie. Joyery 101 manšet sú známe svojim mechanizmom, najmenším hodinkovým mechanizmom na svete. Je to viac než len hodinky. Je to kúsok kráľovskej histórie, symbol tradície, elegancie a moci. Breguet Grand Complication Marie Antoinette s hodnotou 30 miliónov dolárov sú legendou, ktorá vstala z popola. Tieto hodinky,
vyrobené v roku 1782 pre kráľovnú Máriu Antoinetu, majú históriu plnú tajomstiev a intrig. Vytvorené s použitím najmodernejšej technológie konca 18. storočia, Marie Antoinette vynikajú svojim zložitým a inovatívnym mechanizmom. Tieto hodinky, považované za stratené po stáročia, boli nájdené v roku 2007 a spôsobili rozruch vo svete zberateľov. Patek Philippe Grandmaster Chime sú stelesnením hodinárskeho umenia, majstrovským dielom, ktoré demonstruje zložitosť tohto remesla. Na vytvorenie týchto hodiniek, ktorých hodnota sa odhaduje na $301 miliónov, bolo potrebných 100 000 hodín práce. Patek Philippe Grandmaster Chime sú dôkazom najvyššej úrovne remeselnej zručnosti v hodinárskom priemysle. Grandmaster Chime majú viac ako 20 funkcií, vrátane Grande Sonnery, reprízy minút, večného kalendára a duálneho časového pásma. Tieto hodinky, vyrobené z 18-karátového zlata, majú otočné púzdro, ktoré vám umožní vybrať si medzi zobrazením času alebo obdivovaním mechanizmu. Graf Diamonds The Fascination s hodnotou $40 miliónov sú ohromujúcou kombináciou krásy a hodnoty. Tieto oslňujúce hodinky, zdobené 152,96 karátmi bielých diamantov najvyššej kvality, predstavujú snahu o dokonalosť značky Graf. Diamant v tvare hrušky s hmotnosťou 38,14 karátu je možné z hodiniek odňať a nosiť ako prsteň. Graf The Fascination sú viac než len hodinky. Sú to umelecké dielo, ktoré oslavuje krásu diamantov. Graf Diamonds Hallucination s hodnotou $55 miliónov sú symbolom luxusu a exkluzivity. Tieto hodinky, považované za najdrahšie na svete, Hallucination sú explóziou ružových, modrých, žltých, oranžových a zelených diamantov. Farby sa spájajú a vytvárajú neuveriteľný lesk. Graf Hallucination sú viac než len luxusné. Sú to neuveriteľné umelecké diela. Od zložitého mechanizmu Patek Philippe po trblietavé diamanty Graf Diamonds sme cestovali časom a objavili fascinujúci svet hodiniek, kde sa prelína umenie, história a luxus. Luxusné hodinky sú dôkazom ľudskej vynaliezavosti, umeleckými dielami, ktoré vyžarujú nadčasovú eleganciu. Ktoré hodinky vás zaujali najviac? Dajte nám vedieť v komentároch nižšie. Prihláste sa na odber nášho kanála Luxus na dosah a objavte ďalšie fascinujúce príbehy o remeselnej zručnosti a hodnote luxusu. Luxus je oslavou umenia, histórie a výnimočnej kvality. Ktoré hodinky vás zaujali najviac? Pridajte sa k nám a objavte tajné príbehy sveta luxusu.